Čiže keď je rovná, ide sa celý čas po ceste lesnej alebo tejto, a keď je rovná cesta, tak neodbočovať a nájdete ďalšiu. Ideme po hlavnej. Dobre, takže za hodinu, takže teraz je... Budeš mať materiál na nový Paranormal Activity. Koľko? To žurnál. Je 0010 teraz? Gate. Čaute, čaute. Práve kráčame po chodníku na vonle v lese. Strašne je tu tma. Máme trochu strach. Aj keď sme už dospelí, stále sa bojíme ako deti. A tie deti budeme strašiť. On sa budú bať ešte viac. Tak. A keď tak na nich zozadu vybehnúť. Taký dojem, že my ideme až ku koncu. Keď to vyšlapeš, až na hrebeň, že? Pôjdeme, hej, ideme hore, ale to je tam polovica. Ale však to potom polovica... Budeme ďalší, čo ostávajú, dobre? Druhá polovica trasy neviem. Ale ty chceš ísť na Tam je. No tu robí bujkanie. Ty sfotíš? Chceš ísť fakt nakoniec? Ahmed, vidíte kam? Rozlúčku nechcete dať? Čo? Rozlúčku. Ešte Pre že istotu. som bola na tomto tábore. Tento tábor je úplne skvelý. Nechcem odtiaľ to odísť. Ale dúfam, Ale že nám táto prídete na tma- pohreb. Boh vie, aký medveď tu je. Čupakabra. Bo tu je. Ale tuto budú schodiť zvieratá, lebo sa budú chodiť piť. To by sme ešte ďalej, no. Zád by tu niekto stal. Na zemier, na zemier. Ani tam nejde mochy k tomu. Dobre, kto tu dostáva? Nejaká dvojica. Práve sme nastrašili prvý tým. Boli 4. A zlakli sa. Čakáme na ďalší tým. Jak to vezla,